akékoľvek pochopenie môžeme mať pre obavy Varšavy zo zásahov, právnych zásahov európskych inštitúcií do systému organizácie právneho štátu v Poľsku. Poľsko musí rešpektovať to, čomu sa pri vstupe do Európskej únie zaviazalo, a to aj teda nadradenosti európskej legislatívy nad právnym poriadkom Poľskej republiky. Nemôže sa stávať to, čo sa stalo teraz v oktobri, že Poľský ústavný súd prijal rozsudok, ktorým v podstate dokazuje, že európske právo nie je nadradené právu Poľskej republiky, a tým pádom vlastne spochybnil platnosť akýchkoľvek európskych noriem na území Poľska. Toto sa môže naozaj skončiť veľmi zle, a preto treba pred prijatím takýchto jednostranných opatrení s katastrofickými možnými dôsledkami uprednostniť dialóg. A som rád, že tu bol poľský premiér a že sa porozprával nielen s europoslancami, ale aj, že komunikoval priamo s predsedničkou Európskej komisie a že bola možnosť si tieto veci vyjasniť, lebo chcem veriť tomu, že aj poľská vláda má záujem zostať v Európskej únii, riešiť tieto veci konštruktívne, keďže za členstvo Poľska v Európskej únii sa stále vyjadruje viac ako 80% Poliakov.